Sny. Vankúšová loď plávala nepozorovane celý deň v oblakoch, zatiaľ čo mesiac dospával svoje nočné dobrodružstvo s búrkovými mrakmi. Keď sa konečne prebudil, Myška bola dávno hore. Sedela na kormidle a malým ďalekohľadom sústredene pozorovala oblaky. Čo sa ti stalo? Spýtala sa, keď videla mesiacové trochu obhorené strieborné vlasy. Mesiac jej rozpovedal celý príbeh, aj to, ako stratil loď a dostal sa do búrky. Škoricová Myška ho značením počúvala, no bolo jej trochu ľúto, že ju mesiac nezobudil. Tiež by som chcela behať po oblakoch, povzdychla si. Mesiacovi nebolo treba dvakrát hovoriť. Načiahol sa a odtrhol kúsok mekučkého obláčika. Šnúrkou ho priviazal o sťažeň, aby neuletel, a Myšku naň posadil. K večeru sa strhla búrka. Vankúšová loď lietala v povetrí a mesiac sa márne snažil držať kurz. Keď sa konečne dostali cez potrhané búrkové mračná nad krajinu, bola hlboká noc. Aj keby sme tu strávili jeden celý rok, aj tak by sme neobjavili všetko. Je na čase sa vrátiť domov, povedal mesiac trochu smutne a otočil kormidlom. Myška sa opäť vyštverala na svoj malý obláčik a sledovala milióny drobných hviezdičiek. Nechýba ti domov? Spýtal sa z ničoho nič mesiac. Domov je predsa tam, kde je naše srdce, a moje je stále so mnou. Usmiala sa. Mesiaca tá odpoveď v skutku prekvapila. Aj by sa bol ďalej vypytoval, keď z ničoho nič premkol ho pocit, ako by ich kdosi pozoroval. To nie je možné, sme predsa neviditeľní. Hundral si popod nos a pre istotu si zobral ďalekohľad. Vankúšová loď kotvila nad neveľkou dedinkou. Strechy na domoch boli takmer rovnaké, s tmavomodrými šindľami, len na jednom jedinom dome s najtmavšou strechou bolo malé okienko. Napriek tomu, že bola noc a všetci spali, v izbičke v podkroví sa svietilo. Na posteli s belasým baldachínom sedelo dievčatko a sústredene hľadelo na tmavú nočnú oblohu. Zakývala prekvapenému mesiacovi. Ten od údivu zalapal po dýchu. Ako to, že nás vidí? Pýtal sa prekvapený mesiac a vankúšová loď začala pomaly klesať, až kým sa kotvou nezachytila o komín. Mesiac zliezol po vrátkom rebríku a obutý v túlavých topánkach cupkal po šindľovej streche. Zaklopal na okno. Dievčatko si utrelo z líc slzy a otvorilo. Dobrý večer, usmiala sa od ucha k uchu. Mesiac so škoricovou Myškou si sadli na parapet. Dobrý večer, ako ti môžeme pomôcť? Spýtala sa Myška a dievčatko sa opäť rozplakalo. Asi ju niečo trápi, pošepol Mesiac Myške. Po chvíli si dievčatko utrelo uplakané oči. Mne sa nedá pomôcť. Stratila som všetky sny. Sú to celé týždne. Nemôžem ich nikde nájsť. Odkedy ich nemám, každá noc je tmavá a strašidelná. Môžeme ti ich pomôcť nájsť? Navrhla Myška a spolu s Mesiacom sa prehúpli do detskej izby. Hoci hľadali najlepšie ako vedeli, ani oni nedokázali dievčatko sny nájsť. Práve keď to chceli vzdať, Mesiac víťazoslavne zvolal. Nemusíš byť smutná, vieme ti pomôcť. Darujeme ti nové sny. Povedal a potom hodnú chvíľu, čo si hľadal vo svojej cestovateľskej taške. V dlani držal vrecúško plné voňavých levanduľových kvetov. Chcel som si ho nechať, pretože aj ja občas stratím spánok,
ale ty ho potrebuješ viac. Je čarovné, nazbierané v snových poliach. Dievčatko neverilo vlastným očiam. Keby som nestratila sny, myslela by som, že snívam. Usmiala sa. Mesiac mal zrazu dobrý pocit na duši a škoricová myška tiež. Tak, a teraz je už čas ísť domov, milý mesiac. Rozlúčili sa s dievčatkom a šťastní, že vykonali kúsok dobra, pobrali sa do mesačného kráľovstva.